Viete o tom, že sa blížia komunálne voľby v Seredi? Možno si kladiete otázku, kto bude kandidovať za poslancov a za primátora mesta Sereď. Žiadne obavy, všetky mená a informácie sa dozviete na našej stránke seredian.sk. Ale viete vôbec, ako tieto voľby fungujú? Je to jednoduché. Vyberáme si ľudí, ktorí budú najbližšie k našim každodenným problémom. Volíme si svojich poslancov a primátora. Primátor stojí na čele mesta, no poslanci sú tam na to, aby strážili vedenie a dozerali na dôležité rozhodnutia. Zatiaľ čo mestský úrad zabezpečuje každodenný chod Serede, poslanci fungujú ako kontrola a hlas nás občanov. Schvaľujú rozpočet a dbajú na to, aby mesto rástlo správnym smerom. Mestský úrad veci riadi, ale poslanci nás chránia a zastupujú. Chcete vedieť o voľbách v našom meste viac? Sledujte nás a buďte v obraze, pretože na vašom hlase záleží.